svedčíme, stretávame sa k modlitbe a potom sa snažíme ako keby oslovovať inštitúcie. Je to riadny duchovný boj, podobne ako osobné svedčenie. Nemocnice, školy, hotely, väznice, policajti, vojaci, internáty, tak prinášam pozdravy aj z Prahy. 3 dní sme tam na Strahove, do tej hriešnej temnoty, z milosti Božej, aj s generáciou mladších bratov a sestier, ktorí celé mesiace to pripravovali, rozdali na internátoch 3000 Biblií. K tomu nejaké mandarinky. Pán otvoril dvere tak, čo je vzácne v dnešnej dobe, že sme mohli klopať na internátne dvere a niekde boli naozaj rozhovory aj dlhšie. Niekde to bolo len o tom, že prijali mandarinky a Biblie, ale bolo to Božie a len to potvrdzuje to, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky, že Otcovo srdce je, aby každý bol spasený a jedna z tých služieb, nie jediná, sú aj Gideoniti, kde tým jadrom služby je privádzať ľudí ku Kristovi. Keď svedčíme osobne a Boh pripraví aspoň pár minút, tak máme priestor sa s ľuďmi baviť, poviem o tom pláne spásy, keď to môžem tak povedať. Ján 3.16, že Boh miluje človeka a tu je to zapísané, že to, čo oddeluje človeka od Boha, je hriech, ale zároveň tá dobrá správa na záver, že Boh, nebeský Otec, s tým jednal a náš Pán Ježiš zostúpil z nebies, zaplatil za to, sedí po pravici Otca, každý, kto uverí, v srdci ústami vyzná, poznáme to ďalej, bude spasený.